Viete, prečo Boh stvoril muža a ženu? Lebo miluje príbehy. Aj ja, vášnivo. Sprevádzajú ma od detstva a nachádzam v nich odpovede na otázky, kedy nepotrebujem jasnú definíciu. Čítanie príbehov považujem za radostný a bezbolestný spôsob, ako si prichádzať na nové myšlienky, objavné a také, ktoré posilňujú naše silné stránky. Preto som sa rozhodla vybrať zo svojej zbierky tých 77 najinšpiratívnejších a pridala som k nim ešte jeden, ten najkrajší, ten váš, ktorý si môžete stvoriť sami podľa seba a podľa návodu, ktorý nájdete v závere knihy a stvoríte si ho tak, aby ste ho milovali. Knihu Žany Čimkovej som zhltol skutočne za jedno popoludnie. Vrele vám ju odporúčam, ak máte chuť na výborné príbehy, na skvelé ponaučenia a na múdrosti, ktoré sú zozbierané z histórie, tak si ju rozhodne prečítajte. Ale pozor, buďte veľmi pozorní, čítajte najmä medzi riadkami. Keď vás už omrzí sedieť pred počítačom a pracovať, keď vás už omrzí pozerať telku a seriály a filmy, tak vezmite do ruky zbierku 77 plus 1 príbehov od Žany Čimkovej. Sadnite si do pohodlného kresla, urobte si dobrý čaj alebo vezmite pohár vína a doprajte si pohodu pri čítaní príbehov. Príbehy sú veľmi zaujímavé, pretože sú nenásilné, ale predsa silné. Príbeh dokáže odkomunikovať niečo tak efektívne, ako nič iné. Totižto príbeh má schopnosť obísť tú našu prirodzenú potrebu rezistovať, odporovať, vzdorovať. S príbehom sa nepohádate, s príbehom nemôžete argumentovať, nemôžete s ním bojovať, nemôžete mu nijako vzdorovať. Príbeh vás osloví v tých najcitlivejších miestach veľmi efektívne, presne tak, ako to potrebujete a odovzdá vám to, čo má byť odovzdané, bez toho, aby ste si to možno niekedy vôbec všimli. Príbehy, ktoré zozbierala Žana Čimková, sú skutočne starostlivo povyberané. A po 10 minútach čítania týchto príbehov som mala rovnaký pocit vnútornej pohody, ako po hodine masáži spolu s horúcim kúpelom. Odporúčam, aby ste si tiež zaobstarali knižku od Žany Čimkovej a veľmi vám to prajem, aby vám priniesla rovnako veľa pohody a inšpirácie, ako priniesla mne v ten večer, keď som sa rozhodla ju celú preúskať. Teším sa veľmi ako hrdá krstná mama tejto zbierky, kedy vyjde v knižnej podobe, aby som si ju mohla vložiť do políčky medzi ostatné moje obľúbené knihy.